Mám ženu, čo pije, čo ma za deň 7 razy zabije. Keď pije, nech pije. Dobrý deň. Pretože sme sa už dlho nevideli, prejdime rovno k veci. Ako podaktorí z vás viete, naša spoločnosť Fuj Art sa okrem iného venuje aj celovečerným filmovým projektom. Táto činnosť je súvislá, pretože vždy počas premiéry nového filmu už väčšinou pracujeme na novom projekte. Dávnejšie máme rozbehnuté prípravné práce na tzv. Umelo vytvorenej ľudovej rozprávke. Ako býva zvykom, umelo vytvorená ľudová rozprávka sa nezaobíde ani bez umelo vytvoreného ľudového tanca. V našom prípade sa tento tanec nazýva krajovka. Krajovka preto, lebo je to podľa umelo vytvorenej ankety najobľúbenejší tanec v kraji. Scenár nového filmu si vyžaduje tanečné scény s početným komparzom. Boli by sme radi, keby ste sa pripojili a zaodetí do krojov vytvorili roztancovaný folklórny dav. Aj preto sme sa vám rozhodli v krátkom inštruktážnom filme s názvom Tancujeme krajovku priblížiť aspoň základné pravidlá tohoto tanca, aby ste už na plac prišli čiastočne školení a pripravení. Bod 1. Začneme držaním hlavy. Tá je počas celého tanca mierne, ale pritom hrdo zaklonená, pričom tvár je obrátená bokom, aby sme mohli sledovať pohyb ruky. Bod 2. Ruka. Tá opisuje skromné, no pritom výrazné oblúky, takzvané hladenie. Prsty netreba zabudnúť tlačiť dohora. Bod 3. Nohy. Ľavá noha je pri základnej, takzvanej zadnej krajovke, predkročená a skromne, ale za to veselo ňou pohupujeme. Pravá zostáva kľudne spätou, smerujúcou do vnútornej strany. Naopak, pri prednej krajovke sme svedkami prechodu pravej nohy do zanoženia, pričom u ľavej dochádza ku kolennému ohybu. Funkcia rytmickejšej končatiny jej však zostáva. Kde si bola tej noci, nespala si na peci. Večer odešla, ráno si prišla z muziky. Bod 4. Predná krajovka. Pri tomto spôsobe sa veľký dôraz kladie na prednú končatinu, ktorá opisuje skromné oblúky pred telom tanečníka. Konštelácia nôh je opísaná v bode 3. Bod 5. Zadná obojruká krajovka je v podstate zdvojením klasickej krajovky za pomoci horných končatín. Poloha hlavy je pritom odvodená od toho, ktorým smerom je tanečník na tanečnej dláške situovaný. Bod 6. Predná obojruká krajovka. Je to vlastne obdoba zadnej obojrukej a tí z vás, ktorí sú pohybovo nadanejší, si s ňou určite poľahky poradia. Čo si myslíš, keď na mňa nepomyslíš, ani chvíľku nestíšeň? Čo ma klameš, aj tak mi nepristaneš, ku tebe viac neprídem. Bod 7. Mastená krajovka. Jedná sa o málo používaný druh, pri ktorom si tanečníci počas tanca akoby zo žartu naniesli na obuv bravčovú masť. Pravda, že iba trochu, aby neuškodilo. Výsledkom je efektný klzavý pohyb po tanečnej dláške za použitia oboch dolných končatín. Mám ženu, čo pije, čo ma za deň 7 razy zabije.
Bod 8. Točená krajovka. Používaná hlavne v závere tanca. Tanečníci tak dávali najavo radosť z toho, že tancovali a zároveň tým žiadali muziku o ďalšiu krajovku. Tento štýl si vyžaduje väčšiu koncentráciu ako pri ostatných, pretože pri ňom transformujeme rôzne druhy do rotačnej polohy. Poslali ma jačmeň viazať, nemal mi kto hrste dávať. Dehekla, ty krátka slama, šmíka sa mi pod rukama. Dehekla, ty krátka slama, šmíka sa mi pod rukama. Bodajže ťa i sremeslo. Bod 9. Teraz vám predvedieme súvislý blok všetkých základných druhov tanca krajovka. Dúfame, že základné tanečné prvky, krajovky, máte už teoreticky zvládnuté a budete ich naďalej zdokonaľovať. Fujard vám ďakuje za pozornosť a teší sa na vás. Dovidenia.